Ahoj, tu je Imova Kelly a dnes vám budem ukazovať, ako dať shadery do Minecraft Pocket Edition na tablete. Musíte mať Resource Packs for Minecraft. Otvoríte to. A toto dole vás nič nezaujíma, to len vám dá do Google Play a dá vám, že stiahnite si ďalšie aplikácie, tak si dáte Browse a dáte si hociaké shadery, ktoré chcete, môžete si to dať aj, že shaders, tak. A teraz tu môžete nájsť hociaké shadery, ktoré chcete, môžete vidieť, že tu ich je 1 500 000. Len vám obrázky ukazuje len na niektorých, ale tiež nie furt. Mne sa páči tento, ale ten myslím, že nejde, ale skúsim ho. Tak sa vám ukáže toto downloading a to počkajte pár minút niekedy. Podľa toho vidíte size 64x64, tak to je asi myslím najväčší. Tak to budeme čakať. Tak sa ozvem, keď už to bude mať hotové. Tak už to má 94. Nesvedíte ani 1 sekundu z toho, čo máte robiť. Ak vám tu dole ukáže, že súbor nebol nájdený, tak to nejde. Si stiahnete iné. Musíte si počkať. Error, vidíte, tam dole, takže toto nejde, to som videla. Tak, reklama vypadni. Tak, to sú také divné šelby. Ale mne tento fungoval a aj sa rýchlo nainštaloval a tak. Vidíte? A už ho mám. Tak dajte, tam vám vybehlo ako mne, že či si chcete otvoriť Minecraft Pocket Edition a vy dáte, že áno. A teraz sa vám bude otvárať. To vybehuje, nebojte. A potom dáte settings. Keď vám to nejde, tak dáte settings a tu máte, že sa vám to hneď tam dá. Realistic shaders. No a to je vlastne všetko, čo máte robiť. Takže tak. Ale keď si dáte nejaký texture pack do toho, tak to vyzerá divne. No, aspoň pre mňa. A pre tých, čo fakt, že nevedia, že sú noví na Minecrafte a chcú, že nechcú také skiny, blablabla, tak si dáte toto, ale najprv si musíte stiahnuť. A ukážem aj, ako si to máte stiahnuť. Najlepšie je, choďte do Google Chrome. Napíšte tam proste Minecraft Pocket Edition. Minecraft Pocket Edition. Skins. Blablabla. Proste hocičo. A dajte... Fotky nedávajte, lebo ja si aspoň nebudem dávať, pretože mi sa to tak divne uloží, že sa to tam nedá proste dať potom. Toto je podľa mňa najlepšie, to dajte skins a ja tu dám. Tak.
tak si vyberte nějaký skin prostě. Například já si vyberiem mně se páči tento. Tak a dám si download. Tu dole se vám objaví, stěhuje se. Nedáte otvoriť, ale pôjdete do Minecraft Pocket Edition. Je jedno, akú máte verzii, ja mám 17.01, myslím. Verzii. A vlastně tam v tom, kde jsme stěhovali shadery, tak v tom si môžete dať aj texture pack, si tam môžete si mať vybrať. Proste keď kliknete na choose new skin, dáte si skin z galérie, dáte, proste toto vám vybehne, tu sú len rozdiel ruky a mne sa tie nepáčia, tak ja si dám hudbe. A mám už ten skin a trošku si aj na videu zmením, môžete aj vy. Nebudem sa volať IMV u Kelly, ale budem sa volať jak to bolo? Počkajte, ja som to mala vymyslené. Budem sa volať Minecraft Alice Game SK. Potom si dám. Tak som to mala. Som mala trošku ďalej. Button size som mala trošku menej. Aha, auto jump vypnutý. Tak sa poďme pozrieť, ako to vyzerá, ten resource pack. Explore something new. Fú, teraz to zmenili, teraz to ja neviem, čo mám robiť. Continue, sheets, peaceful. A vlastne keď to dáte na settings úplne na začiatku, tak už to nemusíte dávať do každej mapy jednej, kde pôjdete, tak nemusíte dávať. Tak. Môžete vidieť, že obloha je iná. A nie som zvyknutá na ten krížik, lebo som mala 16 a teraz mám ovca. Čo to? Sorry, ovca. No, tak si to zasadíme nejaký strom. Čo ja viem, napríklad taký. A dáme si tu tak nech vyzerá ten strom. Vidíte, že sa pohybuje. A nejako to tu pomenili a dneska sa môžeme ísť. To čo mám na sebe? Ja mám krídla. Počkaj, to mi nehovoríte. Čo tu dali? To je super, ale počkať. Ja mám krídla. Nie. Ne. No tak. Tak zapísať. Ne. Rýchlo. Rýchlo.
Já mám krídla. Čo mám na sebe? To je plášť. Ale písala tam, že to sú krídla. Sú to krídla. Ináč vydám novú sériu, ktorá ešte neviem, ako sa bude volať, ale to nepogličilo. Neviem prečo. Ktorá sa neviem, ako ešte bude volať, ale myslím, že Run Away. Minecraft. A ideme do endu. Neviem, ako sa to stavia, ale dajme, že približne. Neviem, koľko blokov. To je aj tá end chest. End krystal. Tak si tu dáme. Si mi zdá, že 9 perlí. Čo ja viem. Ja vôbec neviem, ako sa to stavia. Ja si to zostavím z koksa. Ešte nie som zvyknutá, už som vravela. Počkajte, ja sa dám. Dobre, tak to by bolo na dnes všetko. Ak ste si video užili, tak dajte like a ahoj!